Vítajte, je práve čas večere a tak vás prevedieme po našom statku. Toto je teta Emma. Emma je vedúcou tejto farmy. A zaujíma vás, kto každý tu ešte býva? Tak napríklad je tu kačacia rodinka, ktorá si veľmi rada zapláva v priľahlom jazierku. Susedami kačiek sú tieto malé prasiatka a predstavte si, oni už viacej nevyrastú. Žijú tu aj traja barani bratia so sestrou a majú veľmi radi jablčka. Mačacia mama Andrea spolu s jej potomkami sú takisto obyvateľmi tejto farmy. Tento malý huncút je všade tam, kde sa niečo deje. A ako to má správne byť, nechýbajú ani strážcovia obyvateľov tejto farmy. Toto je Eldar a toto je Dajami. Ďakujeme za návštevu, prídite i na budúce.